Keď ale na niektoré otázky sa naozaj nedá odpovedať jednoducho, že áno alebo nie. A jednou z takýchto otázok je tá vaša diety. Pretože medzi bankami sú tu veľmi veľké rozdiely. Niektoré banky neakceptujú diety vôbec. Že vôbec vám to nebudú počítať k vášmu príjmu. Iné banky vám to budú akceptovať v plnej výške, ale podmienka je, aby to bolo vyplácané na účet a musí nám to zamestnávateľ potvrdiť na tlačive. Ďalšie banky budú akceptovať diety, ale pozor, len do výšky 50%. A taktiež vyplácané na účet musia byť a zamestnávateľ nám ich musí potvrdiť. Potom je špeciálna kategória bank, ktoré v niektorom odvetví tie diety akceptujú a v niektorom odvetví nie. Teda tebe budeme akceptovať, lebo pracuješ v dobrom pracovnom odvetví, ale tebe už nie. Sa nám nepáči to tvoje odvetvie, ktorom robíš. Takže tvoje diety akceptovať nebudeme. Áno, sú naozaj takéto banky. Takže v rámci akceptovania diet sú tam veľmi veľké rozdiely. Vždy to treba individuálne prepočítať, do ktorej banky ísť, kde nám ten príjem budú vedieť akceptovať v čo možno najvyššej výške. Krásny deň, úspešný týždeň vám prajem.